práva sú porušované podľa Tibora Gašpara. Böder! Brhal! Kováčik! Jankovská! Haska! Penta! Polutoval aj seba Tibor Gašpar! Kaliňák a Fico. Tak si tu žijeme, tej bosky na líce. Povedzte to, že nám mužo, deťom sa prenice. Zakričte to hlasno všetkým matkám Rwandy, že my sa máme dobre a je tu táto vláda prichádza s týmto návrhom len a len preto, aby sa vyhla base. Oni nemajú inú možnosť, ako sa vyhnúť base. Nemajú inú možnosť. A preto idú zničiť právny štát. Rozumiete tomu? Aby sa vyhli base, aby z base dostali svojich kamarátov. Všetci si určite pamätáte známe smeracké heslo, že ľudia si zaslúžia istoty. A je to tak, ľudia si podľa mňa zaslúžia istotu. Kuciakovci potrebujú istotu. Pani Kušnírová potrebuje istotu. Rodičia Daniela Tupého potrebujú istotu. Všetci potrebujeme žiť v krajine, kde vieme, že funguje spravodlivosť, kde sa neohýba a neprekrúca len v prospech našich ľudí. Mladí, šikovní ľudia opúšťajú húfne Slovensko. Nemáme dostatok lekárov, sestier, nemáme učiteľov, ale prioritou vlády je národné menu, šikana menšín, šikana novinárov, študentov a absolútne bezprecedentná amnestia zločincov korupčných káuz. Hanba vám! Mala to byť posledná možnosť dať najavo nesúhlas, kým sa koalícia Roberta Fica rozhodne silou tento mafiánsky balíček pretlačiť, čo sa už dnes vlastne stalo, nakoľko odhlasovali skrátené legislatívne konanie. Preto určite nekončíme. Vždy budeme brániť právny štát, ak bude v ohrození. Vždy sme sa proti praktikám moci vedeli spojiť. Je nás dosť, aby sme im nedovolili uniesť náš štát, aby sme jasne odkázali, že nemôžu všetko, že Slovensko si nedáme! Slováci oči zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia.